Musíme sa stále hádať, nešlo by to niekedy pokojne? Zaujíma nás, prečo nás zase z niečoho obvinuješ, keď sme nič neurobili, to je všetko. Prečítala si súdny príkaz? Prečítala a nerozumiem tomu. Zbytočná námaha, Petra. Baví ich otravovať ľudí a robiť im zo života peklo. Máme dôvodné podozrenie. Čo si myslíte, že mňa to baví? A nebaví? Dobre, tak poprvé. Prečo ste boli všetci naraz v lese? Hm? To je podozrivé, nie? Ako všetci? Ja som v žiadnom lese nebola. Čo by som tam robila? Dobre, tak po druhé, čo tam robil Emil? Emil zbieral drevo. Na grilovanie. A to sa vám zdá podozrivé? A vy čím grilujete, nadporučík? Pálite julové príčesky? Zbieral drevo, hej? No, to k tomu tak verím. Dobre, čo si robila v lese ty s Krišom? Hm? Tiež si zbierala drevo? To sa robí dosť ťažko, keď si to s niekým rozdávaš v aute. Toto si fakt mohol odpustiť.